A prečo ste si pre zasadanie prezídia SDK UDS vybrali práve Prešov? Lebo jedno z kľúčových agent, ktoré som ponúkal v generálnej línii, je, že SDK UDS sa vráti k tomu, že je regionálnou stranou. To znamená nielen vtedy, keď sú voľby chodiť do regiónov, ale aj vtedy, keď je prijíma vážne rozhodnutia. My tu máme v tento deň v Prešove otvorené predsedníctvo pre všetkých členov, takisto v Košiciach, a sa mi zdá úplne logické, že prezidium bude zasadať v Prešove, tak aby sa jednak zoznámilo s problémami, ktoré sú tu v kraji, a jednak aby sme vydali veľmi silný signál, že sa vraciame naspäť k ľuďom, k regiónom, tam, kde život žije. Mnohí pravicoví voliči sú skeptickí. Aký je váš liek práve na túto skepsu? Ten liek je naozaj obyčajná práca, kedy tehlu po tehle budeme budovať naspäť dôveru, ktorú sme stratili. To nie sú len voliči SDK UDS, to sú voliči aj ostatných strán, a pokiaľ sa to podarí SDK UDS vybudovať túto svoju stredopravú ponuku, či programovú, alebo aj personálnu, no tak si myslím, že sa logicky pridajú ostatné stredopravé strany, ktoré sú naši prirodzení partneri. A myslím si, že takou prvou skúškou budú župné voľby v roku 2013, či sa nám podarilo už urobiť stredopravú koalíciu a ukázať nejaké jasné víťazstvo z očí v oči voľbám, ktoré budú.